Nie vedomosti, ale práve nevedomosť vyvoláva v ľuďoch často sebavedomie. Poznáte takých ľudí? Aj vy máte vo svojom okolí ľudí, ktorí si myslia, že všetko vedia, len vďaka tomu, že v skutočnosti o danej téme takmer nič nevedia. Možno ste sa s tým stretli už v minulosti a možno sa s tým stretávate práve teraz, ale je to úplne bežné. Ide totiž o dobre známy druh sociálnej percepcie a jeden veľmi zaujímavý efekt, ktorý môžeme sledovať v rámci rôznych sociálnych skupín. Tento efekt bol prvýkrát popísaný v roku 1999 psychologmi Davidom Dunningom a Justinom Krugerom. Dunning-Krugerov efekt je psychologický fenomén, ktorý popisuje tendenciu niektorých ľudí nadhodnocovať svoje schopnosti a zároveň podceňovať schopnosti iných. Títo ľudia majú sklony k preceňovaniu svojej kompetencie, čo môže neskôr viesť k nesprávnym rozhodnutiam, zlyhaniam v plnení úloh a obmedzenej schopnosti učiť sa nové veci. Dunning-Krugerov efekt sa nazýva aj efektom nadmernej sebadôvery. Takže je to presne tak, ako práve teraz počujete. Najmenej kvalifikovaní ľudia alebo ľudia, ktorí vôbec nie sú odborníci v danej téme, majú tendenciu nadhodnocovať svoje schopnosti, pretože si vôbec neuvedomujú, čo všetko nevedia. Ľudia, ktorí sú pod Dunning-Krugerovým efektom, sa môžu vydávať za expertov na témy, na ktoré nemajú ani dostatočné vedomosti a dokonca môžu mať sklony ignorovať odborné rady a kritiku. Tento efekt má však dvojaký vplyv na našu spoločnosť. Nielen, že nekvalifikovaní ľudia nepoznajú svoje nedostatky a majú tendenciu pôsobiť sebavedomo a nad vecou. Na druhej strane vysoko kvalifikovaní ľudia majú naopak tendenciu sa podceňovať a pôsobiť až príliš skromne. A kde je vlastne ten celý problém? Nekompetentní ľudia, ktorí nadhodnocujú svoje schopnosti, majú aj vyššiu sebadôveru. A ak má niekto vyššiu sebadôveru a jednoznačne by vám povedal, že dané úlohy, ktoré ste mu dali, pre neho nie sú vôbec problém, dopadne to tak, že aj vy mu budete viac veriť. Oveľa viac, ako by ste dôverovali človeku, ktorý je prehnane skromný, pretože si uvedomuje možné pridružené problémy. My ľudia máme tendenciu nepozerať za obal veci a tak skôr uprednostníme pri práci niekoho, kto pôsobí suverénne, a skôr počúvame a prijímame za svoje názory od niekoho, kto ich úplne jasne a jednoznačne vyjadruje. Možno ste si už niekedy všimli jednu zaujímavú vec. Názory ľudí, ktorí možno nie sú dostatoční odborníci v danej téme, bývajú ostré, bývajú jasné a bývajú jednoznačné a ľudia si za nimi až príliš stoja. Na druhej strane, ak si niekedy všimnete vyjadrenia odborníkov v nejakej oblasti, napríklad vedcov, tie vyjadrenia bývajú skromné, oni na vás nekričia. Vyjadrenia sú jasné, ale zároveň sú opatrné. Takže asi toľko k dnešnej téme. Na záver možno ešte poviem, vážte si ľudí, ktorí dokážu povedať, ja neviem. A buďte naozaj pozorní pri ľuďoch, ktorí vedia toho až príliš veľa, ktorí sa vedia vyjadriť ku každej téme, od zdravia až po geopolitiku. Občas slepo veriť takýmto ľuďom môže byť naozaj nebezpečné. A možno do budúcna skúste nedávať sebavedomiu až takú vysokú hodnotu. Skromnosť, jemnosť a ľahkosť vyjadrovania vám vždy ukážu, aký je človek v skutočnosti odborník, alebo vás môžu aspoň nasmerovať správnym smerom. Príliš vysoké alebo niekedy až prehnané sebavedomie vôbec nemusí znamenať, že daný človek je skutočný odborník. Niekedy takéto veľké sebavedomie môže vychádzať práve z nevedomosti, pretože ak si neuvedomujeme, čo všetko nevieme, tak sme si istí, že toho vieme skutočne veľa. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.